Ahojte Spartania a Spartanky, prihovorám sa vám takto naposledy ako kapitán a hráč Sparty Praha. Verte mi, že to bolo jedno z najťažších rozhodnutí v mojom živote. Ale bohužiaľ, aj také veci sa vo futbale stávajú a nebolo to ľahké a samozrejme ponuka, ktorá prišla, bola len ťažko odmietnutelná, ale verím, že si ma budete pamätať v tom dobrom svetle a aj keď samozrejme boli tam aj tie negatívne veci, čo sa týka niektorých zápasov, ale vždy som sa snažil urobiť maximum pre tento klub, ktorý je takým mojím druhým domovom. Nie len pre mňa, ale pre celú moju rodinu. Verím, že budete chalanov naďalej podporovať, pretože práve vy ste ten motor, ktorý ich nabúdza a podporuje stále v tých ťažkých chvíľach a že budete držať s nimi. Pretože viem, aké to je, keď fanúšikovia držia spolu s chlapcami a tešia sa spolu z víťazstiev a každá prehra ich posúva ďalej. A verte mi, že v tých ťažkých časoch treba ukázať tú silu medzi fanúšikmi a hráčmi. Pretože to je najdôležitejšia. Ďakujem vám za všetko. Ja verím, že sa čoskoro vidíme na Letnej, že bude čas vás príť pozrieť a samozrejme chalanom držím palce a budem vás sledovať aj naďalej. Raz som bol Spartanom, navždy budem Spartanom. Ďakujem. Samozrejme by som chcel poďakovať všetkým ľuďom v klube, trénerom, spoluhráčom, vedeniu, fanúšikom. Nechcem na niekoho zabudnúť, pretože naozaj vás je veľa, ktorí mi pomohli, ktorí mi dôverovali a samozrejme verím, že som nikoho nesklamal. Tak ako som povedal, vždy som sa snažil odovzdať maximum na to ihrisku a maximum pre ten tým. A nezabudnem na tie všetky krásne chvíle, ktoré sme spolu zažili. Samozrejme aj tie negatívne, aj tie pozitívne, pretože tie negatívne nás posúvajú vpred a tie pozitívne ostanú vo vašich srdciach na celý život. Takže ešte raz ďakujem a ahojte.